slovenskí parašutisti, ktorí sú v tom určenom tíme, je ich 5 plus kameraman, vyskakujú z lietadla postupne, nesmú sa držať a ich cieľom je vlastne čím skôr chytiť hviezdu, to znamená všetci do okruhu za ruky. Rozhodovali sme sa, aký typ súťaže zvoliť a toto je vlastne typ súťaže, ktorú vedia skákať všetci, lebo všetci vedia vyskočiť a vedia sa nejakým spôsobom vo vzduchu dobehnúť a chytiť za ruky. Čo ako vlastne vidieť je celkom dobrý ohlas, pretože máme tu 36 súťažiacich, čo sa už dlho vlastne na Slovensku nestalo, aby prišlo 36 súťažiacich na nejakú parašutistickú súťaž. Podmienky súťaže sú jednoduché, stačí vlastne, aby parašutista mal licenciu A a môže túto súťaž skákať, pretože sa jedná relatívne o jednoduchý typ zoskoku. Ide o to, aby 5-členné družstvo po výskoku z lietadla chytilo čo najskôr tvar v tvare hviezdy a tento tvar udržalo minimálne 3 sekundy. Či vlastne je kritérium pre stanovenie poradia v súťaži? Je to vlastne rýchlosť chytenia daného tvaru, čiže hviezdy. Každé družstvo skáče s kameramanom, ktorý potom videozáznam prinesie na rozhodovanie rozhodcovi a z tohto záznamu sa hodnotí výsledok. Keďže ide o neoficiálnu súťaž, neexistujú pre túto disciplínu žiadne pravidlá, tak boli vytvorené špeciálne pre túto konkrétnu súťaž. Organizátora sme sa opýtali, čo musí prípadný záujemca vedieť, aby sa mohol zúčastniť súťaže. Potrebuje absolvovať kurz voľného pádu. To znamená, že najskôr musí absolvovať lekárskú prehliadku, povyplňovať nejaké papiere, zaplatiť si členské, v ktorom je poistenie proti úrazu a proti nejakým iným škodám. A vlastne absolvovať kurz, ktorý trvá 9 zoskokov, kde najskôr s 2 inštruktormi a potom s jedným inštruktorom trénuje všetky tie bezpečnostné veci, ktoré sú potrebné na to, aby potom následne mohol skákať sám, učiť sa ďalšie veci, aby vedel bezpečne pristáť, otvoriť padák a vedel stabilizovať nejak sám v tom vzduchu. Aké sú vlastne podmienky, aby človek mohol uspieť v takejto súťaži? To znamená umiestniť sa na jednom z popredných miest. No aj keď si všetci myslia, že je to veľmi jednoduché, že povyskakujú z lietadla a nejako sa pochytajú, tak samozrejme aj v tejto súťaži všetko závisí od techniky. Veľmi kľúčový je výskok, čo sa vlastne ukazuje aj dnes, keď pozeráme priebežne videá, ako sa hodnotia. Veľmi dôležité je veľmi rýchlo vyskočiť. Všetci musia vyskakovať čo najskôr. Povedzme do 1 sekundy by malo byť to družstvo von, pretože lietadlo letí 50 metrov za sekundu a keď vyskočím o sekundu neskôr, tak som vlastne 50 metrov od toho ďalšieho súťažiaceho. Takže podľa mňa kľúčový je výskok a potom samozrejme vedieť zabrzdiť v tej konkrétnej vzdialenosti, pretože to telo má určitú zotrvačnosť v tom vzduchu a keď sa blížim vysokou rýchlosťou a neskoro zabrzdím, tak prepadnem vlastne pod zostavu a soskok je pokazený. Súťaž sa skončila a nastal čas na vyhodnotenie. Na 3. mieste skončilo družstvo Kasovia z Košíc. Na 2. mieste sa umiestnilo družstvo Spich Star zo Spišskej Novej Vsi. Zvíťazilo družstvo Zoskok.sk z Prievidze. Ja som spokojný a rád, pretože my sme sa sem prišli vlastne zabaviť a toto je len také príjemné spestrenie tohoto dňa. Tým sme poskladali v podstate včera a trénovali sme ako keby celý rok so skokmi. Skáčem nejaké 4 roky, dostal som sa k tomu vlastne cez rodičov, ktorí obidvaja skáču a v podstate vyrastám v Prievidzi. Skáčem RVčka, kamery k tandemom, presnosti pristátia, v podstate všetko v tomto športe skúšam. Súťaž predčila naše očakávania. Zúčastnilo sa jej 6 tímov z celého Slovenska. Súťaž dala šancu novým parašutistom a zároveň aj tým starším spolu v skupinovej akrobácii vytvárať určité formácie. Ukázala krásu tohto športu, pri ktorej sme sa dobre zabavili a skvele si zasúťažili. Nikto sa nezranil a to je pre nás podstatné. V tento deň vznikol v Slávnici aj nový slovenský parašutistický rekord žien v skupinovej formácii. Radosť výkonu bola skutočne veľká. A nie len ich, ale aj ich kolegov.